Ahojte. Po viac ako 2 týždňoch som tu znova. A tento raz musím otestovať moje kríže, ktoré mi rúpli pred 2 týždňami. A uvidíme, ako to skončí. Teraz som na moste a podobnou preteka potok Holubnica a pôjdem smerom hore a asi po 1,5 km potom odbočím na Vojtechovú samotu a pôjdem kolo Putňanského potoka. Je to zhruba stade asi takých 3 km možno. A nakoľko sa to dnes jedná o moju testovaciu zdravotnú prechádzku, tak z domu to mám zhruba 12,5 km stále do kopca a potom to budem mať takisto na odľahčenie z kopca. No, neležal som doma len tak, ani som neležal. Ale pripravil som si, pokiaľ to bude dnes fungovať, tak som si pripravil jednu zaujímavú trasu v Levodských vrchoch. Tak možno zajtra alebo na budúci týždeň tam vybehneme. Uvidíme, ako dopadne dnešný test. A bude to zaujímavé. Treba si trošku počkať. Stretneme sa hore na Vojtechovej. Tu odbočím vľavo, rovno je do Fajšera, dá sa na Geravy, Košiarny brežok, Čingov, do celého raja. No a tu odbočujem na Vojtechovú a trošku vyššie už bude Putňanský potok, okolo ktorého pôjdem. Vojtechová samota. Tak len pre zaujímavosť. Spišská Nová Ves je nadmorská výška 440-450 a tu Vojtechová tá je 800. Ešte 250 alebo tak dajak a ste na Geravách. To je zhruba asi, čo ja znám, 7 kiláky. Ono tu zo začiatku to je tak strmší po vrstevnici, ale potom je to také hore dole. Krásna trasa až na Geravy. A tu je to, som to v jednom videu dával, krásne upravená vodná nádrž, ktorá perfektne poslúži rodinám s deťmi. A keď máte zdravotný problém ako ja teraz, tak je to perfektný relax.
Malý Muraň. Muraň. A čo moje kríže? 12,8 km. Vždy som stúpal. A e-bike na preliečenie je dobrý. Cítim trošku kríže, no ale čo? Vydržím. Bolo aj horšie. No to čo? Trošku tu posedím. Dám si banánik, čokoládku. Ináč, teraz to pekne všetko zarastlo. Tu nižšie som stretol minulý roku medvedicu s mladými. A keď som šiel hore na Geravi, tak vzadu, pod hylom, tam pre zmenu vybehol na mňa medveď, ale tiež som mal vtedy e-bike a hneď som bol na vrchu kopca a mal som aj dobrý vietor a nasledujúci zjazd bol taký krytý pred ním, tak som to zjazdoval skoro ako a možno aj rýchlejšie ako Jasna na Veľkej Pardubickej. No ale tak vtedy mi to nebolo jedno. Ešte sa mi ruky aj nohy triasli. O niekoľko kilometrov ďalej, keď som sa zastavil na Veľkej Poľane a na Kláštorisku už som bol trošku stabilizovaný. Už tam bolo veľa ľudí. Ale to bol jeden tvrdý zážitok. A tak dúfam, že toho roku už sa s tým nestretnem. Ešte toho roku som bol na Zamčísku, jedno video som dával a tam som preletel kolo takých malých paskovaných divokých sviň. A ešte dobre, že v tom takom jarku stará sviňa ma nevidela, ináč by mi dala asi cez kolesa. A tak to patrí k cyklistike také srandy. Tak uvidíme, ako sa budem cítiť, ale vyzerá to dobre a o chvíľu sa stretneme v Levodských vrchoch. Ja si dám ešte taký pekný zjazdík znovu tých Holubnica.